Rakúsko si cez víkend volilo nový parlament a po prvýkrát od druhej svetovej vojny sa víťazom stala krajná pravica. Na čele s Herbertom Kiklom. Jeho strana získala takmer 29% a predbehla tak aj aktuálne vládnúcich ľudovcov. Dnes sa teda na voľby u našich západných susedov a aj na to, kto vlastne Herbert Kikl a jeho strana FPO vlastne je, pozrieme bližšie. Je útorok 1. októbra. Meniny má Arnold. Dnes bude opäť obloha mierne zamračená a z rána sa môže objaviť aj mrznúca hmla. Dené maxima sa vyšplhajú na jesených 12 až 17 stupňov. Počúvate Dobré ráno. Denný podcast denníka sme s Evou Frantovou. Zažite dravosť, spolahlivosť a výkon v jednom. UPC Internet pre podnikateľov vám ponúka stabilné pripojenie aj počas online konferencií a výkonné modemy so statickou IP adresou pre jednoduchšie využitie kamier, serverov a iných zariadení. Pre viac informácií kliknite na upc.sk lomka biznis. A teraz už krátky prehľad správ. Ministerstvo kultúry odvolalo generálneho riaditeľa Slovenského národného múzea Branislava Pánisa. Sme to potvrdili zdroje z prostredia múzea. Dôvody v čase nahrávania neboli známe. Pánis vyštudoval históriu a klasické jazyky na Fakulte humanistiky Trnávskej univerzity. V Slovenskom národnom múzeu pôsobil na poste riaditeľa od roku 2005. Dočasne poverený štatutár STVR Igor Slanina bude vo funkcii do konca roka 2024. O predlžení jeho mandátu na základe zákona o STVR rozhodol podpredseda Národnej rady, poverený výkonom právomoci predsedu Národnej rady Peter Žiga. Správcovia hradov, zámkov či kaštielov na Slovensku vyvesia na pamiatkách čiernu vlajku, prípadne symbolicky zhasnú osvetlenie. Urobia tak na protest proti ochromeniu dotačného systému ministerstva kultúry s názvom Obnovme si svoj dom, za ktoré vinia súčasné vedenie rezortu. Voľby do Národnej rady by v septembri vyhrala strana Smer so ziskom 23,3 hlasov. Vyplýva to z prieskumu agentúry Fokus. Oproti júnovému prieskumu Fokusu by Smer získal o 0,9 bodu menej. Naopak druhé progresívne Slovensko mierne posilnilo. Oproti júnovým 21,6 by im teraz vyjadrilo podporu 22,1 Ide však o rozdiel na úrovni štatistickej odchýlky. V slovenskom zdravotníctve to opäť vrie. Lekárske odborové združenie začína zbierať výpovede. V prvej fáze ide o výpovede z nadčasovej práce. K pondelku ich havizuje 2635 lekárov z 24 nemocníc. Zber pritom stále pokračuje. Ak parlament schváli konsolidačný balíček a v rámci neho aj zmenu valorizácie platov zdravotníkov, začnú zbierať aj klasické výpovede. Aktuelle Nachrichten oder in SME. Liebe Freunde, einen wunderschönen guten Abend. Wir haben es geschafft, liebe Freunde. Wir haben es geschafft. Heute hat Österreich gewonnen. Die FPÖ ist Nummer eins in Österreich. Was sagt ihr dazu? Výsledok, ktorý si nepredstavoval ani v najdivokejších snoch. Tak líder strany Slobodného Rakúska Herbert Kickl okomentoval víťazstvo svojej krajine pravicovej strany v nedelných parlamentných voľbách. Niečo podobné sa v Rakúsku nestalo od druhej svetovej vojny. A aj keď vláda slobodný je vzhľadom na potrebu dohodnúť sa s ďalšími stranami málo pravdepodobná, Rakúsko sa zobudilo do novej reality. Kto Herbert Kikl vlastne je, aké plány má on a jeho strana a čo by vláda Slobodných znamenala pre Rakúsko, ale aj pre celú Európu. A je o tom dnes vedúcim zahraničnej redakcie denníka ZME, Lukášom Onderčaninom. Wir werden jetzt wirklich dieses neue Kapitel der österreichischen Geschichte miteinander schreiben. Lukáš, sú výsledky rakúskych parlamentných volie prekvapením? Nepovedal by som, že sú prekvapením, pretože sa dlhodobo čakalo, že v prieskumoch teda výťazí práve Slobodná strana Rakúska, čo je nacionalistická až krajne pravicová strana. A tie prieskumy to dlhodobo ukazovali, že majú náskok a že zrejme teda porazia vládnych ľudovcov. Ale samozrejme pri tých voľbách sa často aj tá vládna strana spolieha na to, že v prieskumoch je to nejaký protestný hlas a nakoniec, keď ľudia prídu do tých volebných miestností, tak sa možno tak zahambia a nehodia to tej krajnej pravici. Ale tentokrát to naozaj nevyšlo a teda slobodní v Rakúsku zvíťazili. Oni vlastne skončili s náskokom asi troch alebo štyroch percentuálnych bodov pre tou aktuálne vládnúcou Rakúskou ľudovou stranou. A aké sú tie prvé reakcie vládnych politikov na tento výsledok? Tak um, rakúsky kancelár Karl Nehammer, ktorý je práve líder tej ľudovej strany, tak samozrejme neskryval to sklamanie. A on od začiatku akože dlhodobo hovorí, že nechce teda vládnuť so Slobodnými a spolieha sa na to, že tie výsledky alebo tie voľby nakoniec vyhrá, čo sa mu teda nepodarilo. Tie reakcie sú také zmiešané, samozrejme slobodní oslavujú, takisto sme videli gratulácie z európskych štátov, kde buď vládne krajina pravica alebo práve od týchto krajine pravicových lídrov či už to bol napríklad Gerd Wilders v Holandsku alebo strana Marin Lepenovej. Takže naozaj uh, tie pocity sú také zmiešané, možno aj v tom Rakúsku, ale zase ako som hovoril, nie je to až také prekvapenie, takže tie strany sa museli na to pripravovať. Boli tam samozrejme aj nejaké m, väčšie sklamania, napríklad uh, sa dosť očakávalo, že strana zelených, ktorá bola doteraz vo vlade, takže sa možno viac bude dariť a tá celkom prepadla v tých voľbách. Oni mali myslím nejaké 8% alebo tak niečo? Nejakom... tak uh, okolo 8% čo je sklamanie po tom predchádzajúcom výsledku. Takisto sa tam nedostali ani také menšie strany, napríklad je tam jedna taká až parodická strana pivná, Beer Party, ktorá sa snažila priniesť aj celkom seriózny program a rozbiť možno tie staré štruktúry, ale tí získali iba 2%, čo tiež ukazuje, že tí voliči niekedy neberú úplne takéto strany vážne. Takže

Herbert Kiko on chce byť kancelárom, on sa tým vôbec netají, dokonca si hovorí Volkskancler, tak si napísal, teda hovoril Adolf Hitler. Čo o ňom vlastne vieme, o ňom, o jeho politickej histórii a celkovo o ňom ako o osobe? Tak Herbert Kiko bol dlhoročný spolupracovník predchádzajúcich lídrov tejto strany. Vlastne začínal ešte začia z Jórga Hajdera, čo bol taký ten pomerne známy krajný pravicový líder, ktorý vlastne dotiahol túto stranu aj do vlády. Takže v tom čase písal napríklad mnohé z tých relatívne radikálnych rečí práve Kikol. bol vlastne stál za mnohými prejavmi. Potom neskôr, keď sa tá strana zase nejako rozpadla a Heidera aj po jeho smrti teda nahradil Hans Christian Strache, tak zase Kikl bol jeho blízky spolupracovník. A keď Strache odišiel po škandále Ibiza Gate, ktorý sa týkal práve korupcie a nejakých vzťahov s Ruskom, tak Kikl sa vlastne dostal na jeho miesto a dokázal tú stranu, ktorá mala vtedy relatívne zlé výsledky, dostať späť vlastne na výslenie, pretože naozaj tá popularita posledných dvoch, troch rokoch výrazne narastla. A a v čom je možno iný, keď to porovnáme s tým predchádzajúcimi lídrami, má prekvapivo oveľa menšiu charizmu a to teda hovoria aj analytici, je skôr taký technokratický a zatiaľ, čo štráche bol skôr taký umiernenejší, respektíve sa snažil vytvoriť imič možno taký umiernenej strany, tak Kikl sa až tak neskrýva, ani tá strana vlastne úplne neskrýva tie vzťahy dokonca ani k nejakým neonacistickým hnutiam. Um, on otvorene vlastne používa ten výraz Volkskanzler, čo ono sám o sebe není možno až tak kontroverzný, ale je pravda, že od druhej svetovej vojny sa veľmi výnimočne používal v tom kontexte rakúskej politiky, pretože mnohí ľudia si ho spájajú práve s Adolfom Hitlerom, keď sa dostával k moci. Uh, takže um, viacerí analytici teda hovoria, že ten Kikle naozaj v mnohých názoroch radikálny a že už sa až tak neskrýva, ako to možno bolo v minulosti pri niektorých tých politikoch. Čo vieme ale povedať napríklad o tom celkovom programe tej strany, s ktorým oslovila a nakoniec sa ako podarilo presvedčiť Rakúšanov, aby ju volili. Tak v prvom rade je to klasická taká nacionalistická strana, ktorá zdôrazňuje to, že Rakúšania majú byť na prvom mieste. Veľká téma tých volieb samozrejme bola imigrácia a bezpečnosť. Zasiahlo do toho čiastočne aj napríklad zrušený koncert Taylor Swift, ktorý prerušili práve kvôli tomu, že tam bola hrozba atentátu alebo teda útokov zo strany potomkov imigrantov, čo samozrejme nejakým spôsobom sposobom využila aj FPL? To podobne sa dialo aj v Nemecku. Niekedy tam vlastne pred teda regionálnymi voľbami bol atentát na koncerte, tak nakoniec sa to tiež istým spôsobom využilo. Presne tak, že oni to vlastne vedia tieto témy dosť uchytiť. Aj keď, keď som sa rozprával s nejakými analytikmi, tak hovorili, že očakávali, že to budú viac využívať v tej kampani, ale minimálne teda tie sociálne otázky a to, že treba nejakým spôsobom zastaviť imigráciu do krajiny, že tí ľudia, ktorí tam sú teraz ako žiadatelia o azyl, by sa mali vrátiť. Oni veľmi otvorene hovoria o tom, že ich treba deportovať späť do tých krajín. Dokonca paradoxne členové FPO rokovali s Talibanom o tom, ako vrátiť afgánskych utečencov späť do krajiny. Takže samozrejme, toto je jedna z veľkých tém, na ktorých si vlastne dlhé roky slobodní stávajú vlastne tú popularitu. Ale potom sú to aj tie ekonomické témy, zdražovanie, inflácia, možno to, že súčasná vláda tých ľudovcov a zelených nevedela reagovať na tieto problémy bežných ľudí, a že sú takí otrhnutí. Čo sa troška viac zmenilo v posledných rokoch, tak je, tak je dôraz na také témy, napríklad ako pandémia, čo u nás možno už až tak nerezonuje. Samozrejme, máme tu nejakú komisiu na preskúmanie toho, čo sa dialo počas pandémie, ale v Rakúsku, ešte aj vo Viedni dokonca, tesne pred voľbami minulý týždeň, boli nejaké mítingy, kde ľudia mohli počúvať lekárov, ktorí sú takí známi vlastne na konšpiračnej scéne o tom, že pandémia neexistuje a že COVID nie je nebezpečný a oni ich mali vlastne ako súčasť nejakej volebnej túr po celom Rakúsku. Takže naozaj je to veľká téma, pretože ľudia sa cítili vtedy nejakým spôsobom odstrihnutí, izolovaní a tá vláda sa nejakým spôsobom vykašľala. Takže je to prekvapivo vlastne veľká volebná téma stále COVID. A potom sú to také tie kultúrne otázky a práve mm, kikol dosť často zdôrazňuje takú tú rakúskú identitu, to, že by to malo byť krajina pre rakúšanov a rakúske ženy a rakúske deti a naozaj tí cudzinci, imigranti, a nemusia to byť iba imigranti, ale celkovo cudzinci by mali byť nejakým spôsobom na druhej kolej. Oni mali vlastne aj takú pesničku, ale neviem teraz, či to je pieseň eh, FPO, ale zniela pri tom, ako po víťazstve prichádzal vlastne Herbert Kikl na pódium a tam sa vlastne aj spieva, že spravodlivosť a eh, sloboda pre všetkých, ale vlastne, že Rakúsko na prvom mieste, čiže majú tam aj takéto slova. Dokonca som sa dočítal, že jedna z prvých vecí, ktoré chce kýkl zmeniť, keď sa dostane k moci, tak je zmeniť slova štátnej hymny, pretože pred pár rokmi tam pribudli, že okrem toho, že sa spieva o rakúskych synoch, tak tam pribudli, že aj rakúsky synovia a céry a on to chce zmeniť, aby to bolo späť iba na synov. Takže aj takéto drobnosti sú tam. Ty si už spomínal, že Herbert sa nejako neskrýva, že je taký odvážnejší aj v tých vyjadreniach a podobne. Čiže čo vieme o tej strane FPO ako takej? Zmenila sa, aby bola taká viacej priateľná pre tých ľudí, alebo je to skôr tým, že ľudia ako keby už nie sú takí citliví na niektoré tie extrémistické vyjadrenia a výrazy a sú viac ochotní takéto strany napríklad aj v tom Rakúsku voliť. Také FPO na rozdiel od mnohých iných takých nacionalistických protimigračných strán, ktoré vznikli posledných rokoch, ako je napríklad nemecká AFD, tak je pomerne tradičná strana, vlastne vznikla po druhej svetovej vojne. A na začiatku samozrejme, že bola nejakým spôsobom nacionalistická, ale mala aj obdobie, takého trocha liberálnejšieho zmýšľania. A zmenil to práve Jörg Haider, ktorý v tých 90. -tých rokoch začal byť veľmi otvorene antisemický, orientovaný proti cudzincom a imigrácii. Takže ten vlastne tú, tú, stranu zvrtol na taký radikálny chodník a v tom čase bola aj veľmi tak ostrakizovaná v Európe a kritizovaná. Ale Haider potom v roku 2008 zahynul pri autonehode a teda okrem toho už v tom čase ako keby odišiel z čela tej strany. A Hans Christian Strache sa snažil nejakým spôsobom možno ju priblížiť viac ľuďom, nehovoriť až tak otvorene možno o tých radikálnych nápadoch, možno sa dištancovať od takých už naozaj veľmi radikálnych neonacistických skupín. Teraz, aj keď som sa rozprával s analytikmi, tak majú pocit, že sa to zase vracia do tej predchádzajúcej éry, že tá strana to už až tak neskrýva. Napríklad existuje tzv. identitárne hnutie, čo je naozaj akože krajne pravicová taká populistická skupina, ktorá chcela v niektorých častiach napríklad Nemecka spraviť naozaj puč. A, a oni majú pomerne blízko práve k slobodným a predtým sa to tak uh, akože skrývalo a teraz to už nie je možno až také tajomstvo. Takže v tomto sa aj ten jazyk tej strany troška mení a, a práve to je vlastne to, čo... Často desí analytikov, že prečo tá strana naozaj je krajni pravicová a nie je to možno len taká nálepka, ktorá sa tak bežne používa. A samozrejme oni to využívajú a hovoria, že to iba liberáli alebo nejaké ľavicové strany ich tak nálepkujú, ale tie kroky a tie vyjadrenia už samotného Herberta Kikla naznačujú, že mnohé z týchto vecí myslí vážne a kopíruje nejakým spôsobom slovník napríklad aj na nacistických hnutí. My sme tu spomínali, že teda veci, ktoré zdôrazňovali v kampani, boli hlavne migrácia, ekonomické problémy a podobne, ale prichádzajú oni s nejakými reálnymi riešeniami na tie veci, lebo častokrát sa len hovorí o tom, že toto, toto, toto to robí aktuálna vláda zle ale keď už príde na tie riešenia, tak buď sú nejaké také zmetočné, alebo nie úplné, že častokrát ako keby ani nevieme, že ako tie strany chcú veci riešiť, keď prídu k moci. Že prinášajú nejaké riešenia, ktoré teda nevieme, či ten problém by naozaj vyriešili. Ono v minulosti napríklad čelili kritike za to, že sami vlastne pomáhali vytvárať tie problémy, napríklad podfinancovali väznice a tým pádom tam bola väčšia radikalizácia, pretože tam bolo množstvo cudzincov. To teda v čase, keď boli vo vláde, lebo treba povedať, že oni reálne už boli vo vláde, že to nie je prvýkrát, si sa nikdy nevyhrali voľby, ale vládli. Áno, naposledy v roku 2017 práve vo vláde Sebastiana Kurca boli vo vláde a, a častokrát presne vlastne prispievali k vytvoreniu toho problému, alebo nejako až tak neriešili, takže keď som napríklad hovoril so sociologičkou Anou Durnovou, tak ona hovorila, že paradoxne mnohé z tých problémov pomáhali vytvoriť, alebo to bolo také, že potom sa stiažujú na niečo, napríklad na školstvo, že sa tam dostatočne akože ľudia neintegrujú, ale na druhej strane oddelujú napríklad deti cudzincov, aby sa učili jazyk ako Nemčinu niekde inde. Takže naozaj tak dlhodobo ako keby možno na jednej strane prinášali možno nejaké konkrétne nápady, ale ten efekt finálny nebol až tak pozitívny. Ale samozrejme to veľmi závisí od toho, že ako by mali moc, ak by naozaj vládli. No a teraz poďme k tomu vládnutiu a k tomu, že či by naozaj mohli vytvoriť nejakú koalíciu a vládnuť. Je niektorá zo strán ochotná pripojiť sa k ním? Aktuálne by som povedal, že skôr nie, ako áno. O, ako sme spomínali, tak oni už raz boli vo vlade s ľudovcami a vtedy vlastne m, to uškodilo vlastne im samým najviac. O, ale to je práve dôvod toho škandálu okolo Ibiza Gate, keď vlastne štrache v podstate ponúkal na nejakej uniknutej nahrávke verejné zákazky výmenou za podporu strany zo strany Ruska a ruských oligarchov. Takže to naozaj uškodilo tej samotnej strane a vlastne aj vláde Sebastiana Kurca. Ale teraz um, samotný napríklad Karl Neamer... Samotný Karl Neamer, ktorý je vlastne um, aktuálny kancelár, tak vravel, že si nevie predstaviť, že by vládol s so slobodnými, najmä ak bude kikol v ich čele, ak by mal byť kýkol kancelár. Pre neho je to človek, s ktorým sa vlastne nedá budovať štát, viackrát označil za bezpečnostné riziko, takže nejakým spôsobom on sám si to nevie predstaviť. Druhá vec je, že poskladať vládu v Rakúsku tiež nie je také jednoduché. Oni na rozdiel od nás, čo je možno také až paradoxné, nie sú veľmi zvyknutí mať širšie koalície. V Rakúsku dlhodobo vždy vládli iba dve strany teraz prvýkrát je v hre to, že by mohli vlastne vládnuť ľudovci so socialistami a ešte zrejme z niektorých z menších strán, zrejme s liberálnou stranou NEOS, ktorá má nejakých 8-9%, alebo so zelenými, ale tí teraz majú celkom napäté vzťahy po tom spoločnom vládnutí. Takže zatiaľ skôr tá šanca vyzerá, že budú vládnuť v takej širšej koalícii, ale samozrejme nedá sa to vylúčiť, pretože uh, slobodní naozaj chcú vládnuť, keď chce byť kancelár a možno budú vedieť urobiť nejaké ústupky. No ono aj spomínal, že teraz každý, teda um, Kikl to hovoril, že teraz vlastne tie strany ako keby hovoria, že nie, nie, ale že možno prejde pár dní a nakoniec príde k nejakým rokovaniam, ale bolo by to dobré aj práve pre tie ostatné strany, tak to aspoň on formuloval. Ich weiß nicht, ja, die waren ein bisschen in einer Schockstarre und haben so getan, als ob es diese Wahl nicht gegeben hätte. Ich gebe ihnen noch zwei, drei Tage zum Nachdenken, dann hoffen wir, dass sie zur Besinnung kommen. Es wäre auch in ihrem eigenen Interesse, möchte ich jetzt einmal sagen. Das heißt, Uh, nevie si to predstaviť hlavne, ak by teda Kikl chcel ten post kancelára. Uh, aká je šanca, že by napríklad Kikl v tomto ustúpil, povedal by, že teda ja nebudem kancelár, ak budeme mať nejaké ministerstvo a budeme v tej vláde? Dá sa to nejako odhadovať teraz? Ja si myslím, že tá šanca je relatívne malá kvôli tomu, že naozaj slobodní vyhrali dosť výrazne tie voľby. Keby to bol naopak a na to sa troška aj spoliehali ľudovci, že oni zvíťazia a že možno by aj išli s tým FPO do vlády, ale ak by boli druhí, tak vieme na nich zatlačiť a možno sa vzdajú nejaký postov, tak vtedy si to viem predstaviť, že by spolu vládli, ale teraz slobodní majú naozaj výrazný vplyvu a tým pádom je ťažké si predstaviť, že by sa toho najdôležitejšieho postu vzdali. A druhá vec je, že už aj v minulosti sa to stalo. Stalo sa to vlastne práve v roku 1999, keď sa prvýkrát dostali do vlády a keď bol lídrom Haider a ten bol práve príliš kontroverzný na to, aby sa stal kancelár, ale chceli vytvoriť vládu a tým pádom ustúpili a, a vlastne Haider nikdy kancelárom nebol, ale zase bola to iná pozícia, pretože že vtedy slobodní nezvíťazili v tých voľbách. Takže aktuálne si úplne neviem predstaviť, že prečo by to robili, ale samozrejme, ak tam bude stále tá sná, že my chceme za každých okolností vládnuť, môže sa stať, že ustúpi, možno, možno, sa dohodnú na nejakom inom poste, môže stále byť šéf parlamentu alebo ďalšia nejaká ústavná funkcia. Takže uh, môže sa to udiať, ale aktuálne by som to nepovažoval za nejaký pravdepodobný scenár. A môže do tej celej situácie ešte nejako zasiahnuť aj rakúsky prezident Alexander van der Bellen, lebo vymenováva, predpokladám, um, ministrov nakoniec do svojich funkcií a asi aj poveruje niekoho zostavením vlády. Neviem úplne, že či takýto rovnaký systém je v Rakúsku, ale aké tam má možnosti. Je to vlastne podobný systém asi ako máme na Slovensku, takže prezident nie je veľmi silný, ale je ten, ktorý poveruje niekoho zostavením vlády. A on akože tak zo začiatku naznačoval, že úplne si nevie predstaviť, že by práve Kiko bol ten, kto má zostavať tú vládu. Na druhej strane on tiež tvrdí, že chce uznávať tie demokratické výsledky volieb a pokiaľ slobodní vyhrali, tak zrejme by mali byť prví, ktorí budú zostavovať vládu. On, on, van der Belen je nominantom zelených, takže samozrejme viac ľavicov zameraný a, a mnohí to berú aj tak, že on bude vlastne dosť tlačiť na to, aby sa vytvorila tá koalícia, ale nejaké ústavné formy na to nemá. Takže zrejme môže poveriť Kikla, môže spraviť to, že poverí práve ľudovcov, ak prídu za ním s tým, že majú. Uh, už nejakú fungujúcu väčšinu v tej koalícii, takže nemá na to veľké nejaké páky, ale minimálne vieme, že asi bude preferovať skôr tú širšiu koalíciu tých uh, konzervatívno stredových až ľavicových strán. Wir werden nach bestem Wissen und Gewissen darauf Regierungsbildung respektiert werden, also etwa Rechtsstaat, Gewaltenteilung, Menschen- und Minderheitenrechte, unabhängige Medien und Povedzme teraz čisto hypoteticky, že by sa Kikl do tej vlády dostal, teda jeho strana Slobodných, či už teda bude mať postkancelára, alebo nie, ale asi teraz silnejšiu pozíciu by mal, keby mal ten postkancelára. Vieme povedať, aké hrozby z tohto vyplývajú napríklad pre Rakúsko ako také pre udržanie právneho štátu, slobody médií, nezávislosti súdov. Tak Herbert Kikl dlhodobo hovorí, že politika je nejakým spôsobom nadradená nad právom. Čo už aj samotné toto vyjadrenie a to je vyslovene citát, môže vzbudzovať nejaké obavy, pretože on hovorí, že aby dosiahol tie svoje ciele, tak niekedy musíte možno v niečom, možno neúplne obchádzať právo, ale tak viete byť taký flexibilný. Napríklad tým, že začali využívať veľmi často v tej kampani také otázky identity a a viac tých konzervatívnych hodnot, čo sme vlastne videli aj u nás v kampani, tak veľmi otvorene hovoria o tom, že chcú ovládnuť verejnoprávne médiá, ktoré podľa nich šíria nejakú woke, woke propagandu, nejaké príliš liberálne názory, takže vieme, že takýto možno podobný scenár, ako sme videli na Slovensku alebo v Maďarsku, tak v prípade, že by teda slobodní boli vo vláde, tak hrozí práve pri tých verejnoprávnych médiách. A v minulosti, keď práve boli vo vláde, tak Herbert Kikl sám bol ministrom vnútra a bola to pomerne silná funkcia a m, tak ako niekedy máte pocit, že tie radikálnejšie strany, keď sa dostanú do tých vládnych funkcií, tak sa snažia troška možno stiahnuť z tých kontroverzných tém a byť taký viac štátnický, ale práve napríklad v prípade, Kikla to tak vôbec nebolo a on veľmi otvorene ovládal celé ministerstvo, v tom čase napríklad odskočili od spolupráce s rakovskými tajnými službami mnohé európske tajné služby. Nie som si istý, či aj Slováci, ale myslím, že minimálne česká tajná služba, Interpol a rôzne ďalšie. Práve kvôli tomu, že Kikl bol ten, ktorý to ovládal. Boli Čiže dôvera tam pravdepodobne bola. Bolo tam veľká nedôvera, ale boli tam aj konkrétne kroky, takže naozaj sa tam diali veľmi zvláštne veci. Napríklad zmizlo hrozne veľa dokumentov, ktoré sa týkali rakúskej krajnej pravice a extrémizmu. Zmizli, nikto nevie, kde sú. Doteraz tie súdne spory sa ťahajú a vlastne zistili sa tam rôzne korupčné škandály, takže už len toto môže vyvolávať nejaké obavy, že pokiaľ budú znova vo vláde a dostanú sa práve na takéto rezorty, ako je ministerstvo vnútra, čo pre nich je priorita, pokiaľ bezpečnosť a migrácia je to, čo slubovali svojim voličom, že budú riešiť, tak ja myslím si, že práve toto je rezort, ktorý by chceli ovládnuť a tie obavy môžu byť na mieste. A čo napríklad vzťah Rakúska a ostatných členských štátov Európskej únie alebo celkovo sveta môže napríklad vláda s krajnou pravicou v podobe FPO nejako ovplyvniť to, ako bude Rakúsko vnímané? V minulosti už sa to stalo, ako som hovoril, tak nejakým spôsobom viaceré európske štáty bojkotovali Rakúsko vyslovene. To bolo ešte naozaj v okolo toho roku 2000, keď Európska únia bola relatívne malá. Myslím, že tam mali vtedy 14 členov a oni s nimi naozaj odmietali rokovať alebo nejakým spôsobom aj nejaké sankcie sa zaviedli. Takže nejakým spôsobom sa to môže stať. Na druhej strane treba povedať, že už vo viacerých štátoch tá krajná pravica je pri moci alebo má výrazné zastúpenie v parlamente, takže už to samozrejme nebude možno až také, ako to bolo v minulosti, že teraz ideme niekoho ostrakizovať, lebo niekto takýto vládne. Aj v Európskom parlamente máme oveľa väčšie zastúpenie, teda? Presne tak, a vlastne skupina Patrioti, kde práve FPO patrí, tak teraz ako keby získala ešte ďalšiu podporu. Takže určite to nebude až taká izolácia, ale vidíme tu také vytvorenie možno takého viac proruského bloku presne v tej to východnej Európe, alebo strednej východnej Európe, Maďarsko, teraz Slovensko, Rakúsko, je možné, že Česko do budúcnosti sa k tomu tiež pridá, keďže vidíme, že budúci roky ich tam čakajú voľby a aj keď Andrej Babiš možno není úplne otvorene pro Rusky, ale nie je tak podporujúci Ukrajinu, takže vidíme to, že možno tá geopolitická situácia sa môže nejako zmeniť. Vidíme teda, ako to bude vyzerať ďalej. Tolko vedúci zahraničné redakcie Deníka. Sme Lukáš Onirčanin. Výnimočný 12. ročník IT konferencie OpenSlava sa už blíži. Pridajte sa k nám 16. a 17. októbra v Bratislave, kde sa špičkoví odborníci z celého sveta podelia o svoje poznatky z oblasti umelej inteligencie, kyberbezpečnosti, klaudu či sveta kvantových počítačov. Zaujíma vás, aké technologické inovácie budú formovať našu budúcnosť? Registrujte sa bezplatne na openslava.sk. Konferenciu organizuje spoločnosť Accenture v spolupráci s Fej STU. Ahojte, ja som Denisa Prokopčáková a moderujem podcast Vizita – v ktorom sa rozprávam o zdraví s lekármi, zdravotníkmi a odborníkmi z oblasti biomedicíny. V novej epizóde bola mojou hostkou lekárka Katarína Babinská z Lekárskej fakulty Univerzity Komenského v Bratislave. Rozprávali sme sa o vysoko spracovaných potravinách, ako ich spoznáme, či k nim patrí aj zaváranina od babky, alebo či dnes už vieme, prečo môžu škodiť nášmu zdraviu. Podcast Vizita vychádza každý útorok a nájdete ho vo všetkých podcastových aplikáciách na YouTube aj na sme.sk. Satirický podcast Piatoček ide so svojím kvízom za vami. Ak si chcete overiť svoje vedomosti o všetkom dôležitom, ale hlavne nedôležitom, čo sa v slovenskej politike stalo, odporúčam vám prísť budúci útorok 8. oktobra o 18.30 do klubu Smer 77 v Žiline alebo v stredu 9. oktobra o 18.30 do Urban v Banskej Bystrici. Lístky nájdete na Instagrame Piatočku a na sme.sk lomka Bystrica kvíz respektíve sme.sk Sk, lomka Zilina Quiz. Na záver ešte pripomínam, že dnes vychádzajú aj nové epizódy podcastov z našej produkcie, a to Vizita, Vedátor a Všesvet. Na dnes je to všetko. Počúvali ste Dobré ráno. Denný podcast deníka sme s Evou Frantovou. Do počutia opäť zajtra.